Tieto šaty sú asi najdrahším kúskom z môjho šatníka, pretože sú od zvučnej značky návrhárskej. Tieto šaty stáli 2600 eur. 2600 eur. Tak vážení, začíname z hurta. Katkin šatník bude naplnený určite jedinečnými, predraženými a možno aj nevkusnými kúskami, ako môžeme vidieť pri tomto prvom. Marian je z toho úplne, že na zvracanie. Ja si stále myslím, že majú tie šaty potenciál. Mám rada drahé kúsky a toto je ďalší extrém z môjho šatníka, pretože toto sú šaty najlacnejšie. Tieto šaty stáli asi 2 eurá. Mám zo sekáču a som na ne veľmi hrdá. Čo na pomer cena výkon odborníci? A sme sa nadýchli obidvaja. Je tu čo povedať. Áno, Katka vyťahuje ďalšie kúsky. Máme veľmi pekný príklad, že to najlacnejšie nemusí byť vôbec to menej zaujímavé alebo menej štýlové. To najdrahšie za mňa bol totálny prúser. Toto je za mňa úplne že wow. Pozrite sa na tento kúsok. Sú to asi tiež jedny z obľúbených šiat, pretože sú krátke a ukážu moje dlhé nohy. Tieto šaty neboli až také drahé, pretože sú z detského oddelenia, sú na 14-ročné dievčatka, ale ja si to nepovediem, takže... Takže to nebolo až také strašné, asi 700 eur. A ja raz chcem byť taká bohatá, že poviem, že 700 eur není až taká strašná suma za šaty. Strašne dobré, ako... No? Stačí. 700 eur je možno taká akože adekvátna suma za značkovú mačku, ale nie no. Za mačku na šatách. Sorry. No. Teraz vám ukážem ďalší krásny kúsok. Je tým 300-kilová pilotka, ktorá musí mať dva vešiaky, pretože by ju jeden neudržal. No áno, keď má také ťažké pracky, šakže. A teraz s pravdou von. Kto financuje tvoje nákupy? Väčšinu drahých kúskov mi kupuje môj partner, takže moje srdce veľmi neplače, keď sa platia. Plače skôr jeho peňaženka. Táto 300-kilová pilotka stála okolo 4000 eur v pôvodnej cene. No ak sa ti zadarí, tak tento týždeň máš šancu vyhrať rozpočet 500 eur na ďalšie nákupy do tvojho šatníka a vôbec nemusí nikoho iného peňaženka krvácať. Tak. Ale však to by Katke na nič nestačilo, 500 eur, prosím ťa. To sú ponožky pre ňu. Žijeme taký svet, že ľudia ľuďom nedoprajú a myslím si, že asi nebude mať dobrú odozvu. Babi, čo si myslíte, koľko peniazy bolo v tom šatníku? Akože hrubý odhad, lebo to strieľať od boku. Koľko tisíc eur? To budú viacej tisíc. To je niekoľko desiatok tisíc eur. Asi tak by som to nazvala. Možno by som prekročila aj tú stovku už. Oh, wow. Ešte s tým, čo je samozrejme doma. Trošku mi to prišlo aj ľúto, pretože naozaj niektoré deti nemajú ani čo jesť a fakt je ich dosť. A mať toľko vecí v šatníku je naozaj trošku až prehnané. Niekto má len... dve veci za takú sumu, alebo presne. Tri, čiže ja som nejaká, neni z toho nejaká taká že... prekvapená. Tak, ďakujem. Že za peniaze aj sprostý kúpi, nie? To je... Tak samozrejme to nebolo naraz všetko, že? To sú proste nazbierané veci, takže... 100 tisíc, no a čo? Niekto kupuje auta, niekto kupuje domy, my kúpujem oblečenie.